Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme FNAF Coop. Ideme play solo. Yes. Snad vás to dneska bude baviť. Ideme na to. What the fuck, to čo? Dobre. Play. Úplne revenge. Ideme FNAF 2, či... Ja neviem, čo chcem ísť. Asi FNAF 1. Select. Night 2, select. Start. Ideme. Fúha. Snad to bude dobre. Snad sa nebudem bať. Ale nebudem sa bať, ja som není taký. To. No, super. Sme v hre, ľudia. Aha, tu sú animatronici, aký pekný. Fúha. Že musíme ísť tam. No, teraz začína to. Do perčic. Ježiš, ja som zabudol dať zvuk. No. To dám preč ten mute call. Bro. Oh, shit. Kamera sedí mě číká. Čeká, není na kamera sedí. Fúha. Bro. Dobrá pesnička. Do hlava dávaj, jo. Jedna bežový? Nie. Vaj, ja som sa postavil. Fakt, je číka. Kamera jedna, kamera jedna. Myslíš? Neviem, kde je číka, tak si počkáme chvíľku. Ukáž Bonnie, či tam furt je. Bonnie? To tam nie je. Je Bonnie. Je tam na kamere 3 je? Nie. Kamera 2. Musím vedieť, kde je Bonnie. Lebo ja fakt neviem. Na kamere 3, na kamere 1 a je naspäť, čo to nie je.
On je... Niekde. Stanem chvíľu kúkať kamery. Ale ja neviem, kde je Bonnie. Kde je? No. Potom svoj klid. Vyrob. No. Tam je Chica furt. Ne. Som aj čakala, že som to videl. Nerobuj. Furt to robíš. A čo? To je Chica. Kamera 2 a kamera 2B. Kamera 3 je Bonnie, ok, už sa blíži. Prestaň! Liliana, daj prst, čo mu pil. Nepím. Môžeš mi ho zhodiť. 43% 3 AM, to nie je dobré. Neviem, či to tam je. 2B. Kamera 2 a nič, kamera 3! Kde je? Kde je Bonnie? Musíme nájsť Bonnieho okamžite. Ináč, nie, Foxy. Kamera 5, že by? Nie. Že by kamera 1B? Chica sa vrátila, nice. Ale čo ten Bonnie? Tento furt akože... Bonnie sa mi neľúbi. Aha, on je na kamere 3. Furt. Dobre, zatiaľ v pohodičke musíme byť. Nebudem chvíľu kúkať kamery nič, aby sa nám tak rýchlo nevypila. Lebo nemáme už moc percent teda. Ach. On sa posunul. A čo Foxy? Dobre, Foxy nič. Bonnie sa zase posunul. Nebudem teraz kúkať nič. Mám 29 baterku a je iba 4 AM. Aha, on to není, jo. Dobre. Není. Trochu som sa zlakol. Len trochu som sa zlakol, nie až tak zase. Čika. Tam. Bonnie asi... Bonnie by sa mal vrátiť. Áno. Šitka. Ježiš. Mám 19%, je iba 4 AM. Nič nerobím. Chám sa k tomu na Chiku. Chika není. Není. 17%. To nedám. 5 AM. A mám iba 16%. No super, ja som mŕtvý, že? Ukáž, Foxy? Pivnica už pôjde. Čika. Ale Foxy tiež pôjde akože. Sfera pôjde. Mám 9% iba.
dávaj si to pozor. Joj. Ja som to dal. No čo, animatronici? Trošku ste to nedali, čo? Ste... Ha. Let's go. Dali sme to. Let's go. Ty vado. Ja som ani nečakal. Dobre, takže ľudia, keď sa vám videjko ľúbilo, dajte like a odber. A teda, čaute.